Sponzorem tohoto podcastu je Generali Česká, která vám umožňuje jako první pojišťovna u nás řešit autonehody ve své aplikaci, rychle a online. Jasné. Všetci poznáme Chrysler PT Cruiser. Ak to nie, ten mal posledné 2 desaťročia hlavu v kvetináči. Auto, ktoré bolo schopné preletieť pod radarom v momente, keď si všetci robili prdel z Fiatu Multipla a zároveň srandička, ktoré sa napriek zjavným problémom s kusom predalo vyše 1 000 000 kusov. Ale podstatná otázka znie: prečo? A prečo to dopadlo tak, ako to dopadlo? Poďme si o PT Cruiseri povedať niečo viac. This is the Chrysler PT Cruiser. Very cool on the outside, but even cooler on the inside. 90-ky priniesli veľa vecí. Odvážnu módu, syntetické drogy, hudbu pre syntetické drogy a v neposlednom rade zhruba v tomto čase vzniklo retro. V autách začalo prekvitať najmä v Japonsku vďaka Mitsuoke a Pike Cars od Nissanu. Svetové značky ale nechceli zaspať. Jednou z prvých bol Volkswagen s konceptom One, z ktorého sa neskôr vyvinul New Beetle. A Amerika sa doň úplne zbláznila. Hey guys. Nice color. Reflex, a new color for the new Beetle. Docela zbláznený bol v tom čase aj Chrysler, tradične najmenší z veľkej detroitskej trojky. Na General Motors alebo Ford Chrysleru vždy chýbalo niečo globálne. A tento dielik skladačky chcel dobehnúť spoluprácou s Mercedesom. A tak vzniklo slovné spojenie, ktoré mnohí z nás počuli naposledy v ére MP3, Counter-Strike a Nokia 3310. Daimler Chrysler. Toto spojenie malo Chrysleru priniesť nemecké know-how a Mercedesu zasa niečo. Asi väčší vplyv na americkom trhu, ale dnes si na to tak či tak nikto nepamätá. Ale stalo sa a Daimler kúpil 92% amerických akcií. Lenže už od začiatku mali tak toxický vzťah, že Carrie Bradshaw a pán Božský zo Sexu v meste oproti nim vyzerajú ako amatéri. Rozprávkam o spojení rovných, ako to šéf Daimleru Jürgen Schrempp nazýval, neveril vlastne nikto. A ako sa priznal neskôr, ani on sám. No a divné vzťahy plodia divné decká, takže keď sa v roku 1998 predstavil koncept dcerského Plymouthu, Pronto Cruiser, nikomu to vlastne neprišlo zvláštne. A áno, napriek tomu, že to malo zadok Cardi B, vlastne to celé malo úspech a rozhodli sa to vyrobiť. Na nešťastie ale Daimler zavelil, Plymouth skončil a z Pronto Cruisera sa stal Chrysler. Seduction can take many forms. Feast your eyes on the newest, the Chrysler PT Cruiser. No a tak vznikol Chrysler PT Cruiser, ktorý sa svetu predstavil v roku 2000. Išlo o jeden z prvých crossoverov, pretože to bol taký mix hatchbacku a MPV, ale zároveň s retro kapotážou s oddelenými blátnikmi. Maska chladiča pokračovala aj pod registračnou značkou, takže ste mali pocit, že to auto stále robí zzzz. A celé to bolo abnormálne vysoké a tak trocha úzke. A nadväzovalo to mimochodom na kompozitný koncept Chrysler CCV, ktorý bol zase inšpirovaný Citroenom 2CV. Takéto prepojenie by ste asi nečakali, že? Z nejakých magických príčin to znamená, že PT Cruiser sa hneď po uvedení na trh predával ako teplé rohlíky. Predpoklady Chrysleru hovorili o 25 000 kusov ročne. Hneď v prvom roku výroby si ho však kúpilo viac ako 100 000 zákazníkov. O rok neskôr to ale bolo až 160 000. To je šialené. PT Cruiser bol totiž dosť praktický. Mal objem kuferu 538 litrov, rovnú podlahu po sklopení zadných sedadiel, zaujímavú výbavu a niekoľko páčivých retro prvkov v interiéri. Poháňali ho úplne obyčajné motory s úplne obyčajnými výkonmi a spotrebou, dokonca aj jeden turbodiesel od Mercedesu. No a potom tu bola ešte verzia GT s 24-litrovým turbobenzínom z Dodge Neon SRT4, ktorý dával krásnych 230 koní. Čo ale úplne nebolo krásne, to je napríklad smerová stabilita auta. Pôdorys a ťažisko si vybrali svoju daň a PTčko nepatrilo zrovna k rezačom zákrut. Cudzí mu nebol ani tzv. Lift-off oversteer, teda pretáčavý šmík po ubratí plynu v zákrute. Ale tak, keď si kupujete vec, čo má 172 kW, očakáva sa, že za volantom proste nie ste úplne tupelo. Inak, ak ste si mysleli, že vystúpená kapota značí pozdĺžne uložený motor a pohon vzadu, myslíte si zle. Motor je prečne a výkon ide na predok. Nepomohlo ani to, že šlo o jedno z posledných amerických aut bez elektronickej stabilizácie, pretože bolo z nejakých magických príčin registrované ako truck, teda užitkové vozidlo. Aj keď ním nebolo, aspoň malo podobné problémy, trebárs vrzgajúcu zadnú nápravu od vatovho pramovodu.
Ako by to nestačilo, PT Cruiser drží dodnes jedno prvenstvo. Vznikol z neho jediný MPV kabriolet na svete. Lebo sme to asi potrebovali. Vyrábal sa presne 3 roky, teda od roku 2004 do roku 2007 a vzniklo 76 249 kusov, čo úplne stačí. Aj keď vyzerá jak pojazdná vaňa, paradoxne zostalo veľmi dobre. Trh to vidí a pekné kusy už začína mať hodnotu a uznávam, že aj štýl. A to je presne to, čo sa pokazilo s faceliftom z roku 2005. PT Cruiser prišiel o svoju typickú, alebo pitickú, masku chladiča až pod nárazník, zároveň sa zmenil tvár predných svetiel a z výrazného retropočinu sa stal festival nudy a šedí. A ešte horšie to bolo vnútri. Tam sa konštruktéri vlámali do baráku Snehulienky, ukradli jej čarovné zrkadlo a spýtali sa, aký materiál pre interiér je ten úplne najhorší. No a potom tú strebornú strašnosť dali všade, presne tak ako v prípade Crossfire. Jednoducho prostredie inšpiratívne ako kýbel bielej farby. No a keď už sme pri farbe, kapitulácie. Utrpenie lepeňáku menom Daimler Chrysler skončilo rokom 2007, len tesne pred finančnou krízou. Daimler sa osamostatnil. Chrysler nakoniec kúpil Fiat, aby sa z FCA po spojení s PSA stal dnešný Stellantis. No a PT Cruiser? Ten skončil v roku 2010 po 1 350 000 vyrobených vozidiel. A toho radí medzi jednoznačné bestsellery aut z pekla. Tak čau!